Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a toto je rodinný dom v obci Močenok, ktorá sa nachádza 19 km od Serede, 18 km od Nitry a 14 km od Čale. Dispozícia 3 izby plus kuchyňa, úžitková plocha 100 m2, 2 pivnice, k tomu garáž a obrovský pozemok 2142 m2. Za posledných 5 rokov prešiel tento dom postupnou rekonštrukciou a je pripravený k okamžitému nasťahovaniu. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. I hneď za domom a garážou je dostatočne veľká plocha na bazén, záhradkárčenie, grilovanie alebo čokoľvek, čo si vymyslíte. Pokojne aj tenisový kurt. A ak vám záleží na výborných susedských vzťahoch, tak v takom prípade ste tu správne. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/Mocenok. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.